Takže milí diváci, máme tu pokračovanie krásnej jazdy. Koľko máme dneska stupňov? Opýtam sa jazda na ľavej strane. Koľko máme stupníkov? Ja neviem, -5 pocitový. -5 pocitový. Opýtam sa jazda na pravej strane. Koľko máme dneska stupníkov? A jazdec má problémy, počkať, spravíme predný záber. Vyzerá, že má takú zaujímavú farbu. Čo sa s ním deje? Juj! To sme mali ladík. Veľká decembrová. Toto je veľká, koncoročná, uskutočnená decembrová jazda. Myslím si, že krásne ukončenie sezóny. Toto je to správne ukončenie sezóny. Čo na to hovoríš, jazdec poprav... Môže dať záber na takovéte. Máme záber na takovéto spravený. Máme záber na to jazdca spravený. Máme krásny záber na západ slnka spravený. Ešte mi chýba nejakých 6 mega môžem nahrať. Toto je jazdec. Toto je jazdec, áno. Neuveriteľných 60 km za hodinu cez sneh po poli. A už to nezvládol. Krásny západ slnka. Máme tu aj prvé kašľanie. Toto je nádhera. Nago, ja som to ešte nikdy v takémto strašnom stave nevidel. Ty máš až chrávé oči normálne. Čakaj, dáme. Dám si aj takzvaný samostatný záber. Ja som plne v pohode totižto. Pokračujeme ďalej, ruky už omrzajú. -1,8. -1,8. V lete sme rátali kilometr, rátame ešte koľko je stupňov. A to má pecná fotka, človeče. Tak to bude aspoň na tá šúrive Samsungu. Dám ešte tú cestu. Sledovateľná vozovka.